Phil Burley. 35 years, number 2 officer at NASA. 35 rokov pracuje ako druhý v poradí dôležitosti alebo významnosti s pracovníkom alebo vedenia v oblasti riadenia misií na mesiac, do vesmíru a tak ďalej. Only the flight director is higher. Jediný, kto je v tej oblasti nad ním, je ten, ktorý riadi samotný let. Okay. And supporting Phil will be Jerry Moss. Čiže Phila bude podporovať Jerry Moss. Right. And support. We have Vala, Marek, Michael, Shupak. Marek. Okay. Now, this is informal. The atheists are myself, Ondrej Liptak. Power. Nie, som bežný užívateľ moderných výmožeností. Čo je na tom v súčasnosti záhadné? So wait a moment now. Wait a moment now. Now, you're going to come back, but first I need to tell before anybody gets tired and leaves. Okay? Čiže predtým, než to všetkých omrzí a odídu, tak musíš niečo povedať, že dostanú svoj priestor, ale ešte nie. I am a believer. Čiže Robin je veriaci, ale tá verí. And I'm trying to show believers that they are unable to defend their faith. A snaží sa dokázať tiež veriacim, že nedokážu obhajovať svoju vieru. The Bible says that believers must be able to defend what they believe. Čiže Biblia hovorí, že veriaci musia byť schopní brániť to, v čo veria. Musia byť schopní to obhájiť. You will be the judge if they're doing a good job. Čiže vy budete posudzovať to, či sa im to darí alebo nie. But if I am a believer, which I am, ale ak Robin je veriaci, čo je, I must be able to satisfactorily answer all these questions in my heart. A musí byť schopný vo svojom srdci sám pre seba uspokojivo zodpovedať všetky tieto otázky. And I want to say this. I don't hope that there is a God. I know there is a God. I know for a fact it's not hope. And I know that the Bible is true. It's not hope. No, takže Robin nedúfa, že Boh existuje. On nedúfa, že Biblia je skutočná. On vie, že Boh existuje a Biblia je skutočná. And dôkaz je základ. Okay? Evidence is my foundation, not dreaming. Čiže Robinová viera je založená na dôkazoch, nie na nejakých snoch alebo dúfoch. But believers are lazy. Ale veriaci sú leniví. And they can defend nothing. A nemôžu nič ubrániť. And that's why the church is getting smaller. A práve preto, že sa nevedia brániť alebo obhajiť tú svoju vieru, sa cirkev zmenšuje. Relative to the number of people in the world. V súvislosti, alebo teda v porovnaní s počtom ľudí na svete. I wanted to say that before anyone leaves and thinks that I truly am an atheist. Chcel len povedať skôr, než všetci odídu a budú si mysleť, že je ateista. Now, do you want the debate to continue, or do we have questions from the audience? Čiže chcete, aby sme s debatou pokračovali, alebo máte otázky? Sú nejaké otázky z publika? Na vás, prosím vás, nechcem to nejak konfrontačne, bereme to takto ako aby to niečo dalo, ale ja s vami súhlasím v tom, že tie staré zázraky, čo sa stali,
nie sú vlastne nejaké dôkazy o nich. Môžeme tomu veriť, nemusíme tomu veriť, ale jednu takú zaujímavosť. Čítal som párkrát, tu už bolo spomenuté o tom v Jozuovi, že to slnko zostalo stáť na oblohe, nezapadlo. A z hodou okolností čítal som, že starý majský kalendár, ten bol písaný ako kronika, nie dopredu, ale podľa udalostí, ktoré sa stali spätne. A v tom majskom kalendári chýba jeden deň akurát v tom období, v tom čase, keď Jozua hovoril, že slnko nezapadlo. Čiže je to veľmi zaujímavá. Nie, pravda. Že vraj to nie je pravda. There's not a day missing Že vraj nechýba from the Mayan žiadny. calendar. Že vraj v majskom kalendári nechýba žiadny. No. There's no missing day. Žiadny chýbajúci deň nie je. There is no missing day. Čítal som to v tomto. No, Ani vás it's not true. And no, it's not true. And even if it were true, Lenže nie je to pravda, aj keby to pravda bola. I live on the border of Mexico. Robin žije na hranici s Mexikom. I have Aztec Indians for my friends. Má azteckých indiánov ako kamarátov. Okay, I tell you, there's not any day missing from the Aztec or Mayan calendar. No, A v majskom ani v azteckom kalendári nechýbajú not žiadne true. dni. But I will say, even if the day was missing, Ale aj keby nejaký deň chýbal, it would take much more than that to persuade me that the sun would stop in the sky for 24 hours. tak by si potreboval podstatne lepší dôkaz, podstatne viac dôkazov na to, aby si ho presvedčil, že slnko zastalo na oblohe. That would be just about the greatest miracle you could even conceive of. Maybe even greater than rising from the dead. I don't know. Čiže to, že by slnko zastalo na oblohe So, na tých 24 what evidence to do you bolo want? ešte lepšie. What evidence? Máš preštudované tie kalendáre až do roku. Okay, What evidence would satisfy you? okay. His question is good. He has what evidence would satisfy me. Aké dôkazy ťa uspokoja? I would like basic secular agreement that some event happened, and the secular explanation is so weak as to be laughable. What I'm saying is this, clearly. Take any big miracle, and the secular world records it as an event, and then they give an explanation that is so weak that it is ridiculous explanation. And so, if you're logical, you will be compelled to believe that it's actually a miracle. And That's what I it did is. not get to finish that story. Čiže Let her explain it. chcel by dôkaz, na to, aby tomu dôkazu uveril, tak by to musela byť nejaká udalosť, ktorá bola zaznamenaná, a to vysvetlenie zo strany materiálistov, teda zo strany ľudí, ktorí neveria na zázraky, by muselo byť tak chabé, tak neuveriteľné, aby si musel pripustiť, že je to zázrak. Ja by som sa len jednu vec ešte, že to, čo som hovoril, že som čítal v serióznom našom vedeckom časopise. A chcel som sa spýtať, či Robin má tak preštudované tie kalendáre, aby toto mohol klásť ako fakt. Send me an email. Marian Schupak wants to make a comment. He has to send me an email. I will not be convinced unless he can document what he says. Čiže kým mu nepošleš e-mail s dokumentáciou toho, čo tvrdíš, s tými kalendármi a s tým všetkým, takže nebude tomu veriť. Marian Schupak. No ale to je potom to, čo hovoríte, čo sa stotožňujú, že to je tvrdenie proti tvrdeniu. Nie je tvrdenie proti tvrdeniu, pán kolega. Každý človek, kto robí v našej fabrike, denne vykoná 400 meraní. Ešte sa nikdy nestalo v dejinách inžinierstva, že by niekto naberal niečo, čo by sa nedalo vysvetliť. To je proste... Nie, ja som myslel teraz to, čo... This is going nowhere. Let Marian Schupak make it. Marian, ide povedať niečo. Marian. Problem is,
Veda vždy hľadá odpoveď na otázku ako. Náboženstvo aj Bibliu vždy zaujíma otázka prečo. Preto je niekedy veľmi ťažko hľadať spojitosti alebo rozdiely. Prípadne veľmi ľahko. Ak dovolíte, ja by som definoval vedu len jedno. Keby všetci ľudia zomreli, tak veda je to, čo zostane. To sú javy, ktoré sa dejú nezávisle od toho, či tu my o nich diskutujeme alebo nediskutujeme. Keby sme zajtra všetci zomreli, slnko vyjde, pršať bude. Ešte som nespomenul. Hviezdy ostanú. Dobre, ale táto debata ešte poviem. Marian, it's not true what you said, because the Bible also explains how. Listen carefully. Čiže nie je to pravda, čo povedal, lebo Biblia vysvetľuje aj ako. Iba sem tam. No, not really. The Bible says clearly why. Biblia jasne vysvetľuje prečo. But if you read a little deeper, it also explains how. Ale ak si to prečítaš pozornejšie, tak vysvetľuje No, aj ako. it does. For example, Napríklad, the Bible says that in God, we live and move and have our being. čiže Biblia hovorí, že v Bohu žijeme, hýbeme sa a máme svoje bytie. And if we compare that with the science of the vacuum A porovná s vedou vákua and the unconsolidated subatomic particles that are the vacuum, a voľných, neviazaných subatomárnych častíc, ktoré sú vákuum, appearing and disappearing like zrnenia on an obrazovka. čiže ktoré sa objavujú a zase miznú, tak ako keď máme mravce na obrazovke. It becomes quite clear how miracles occur. Tak je dosť očividné, ako sa tie zázraky dejú. But I will not go as far as to answer my colleague about miracles happening more frequently in the past, because I am on his side. But I will tell you that I don't agree with you that the Bible does not address how things work, because it does. You just have to dig a little deeper, because the why is right on the surface and is easy to access. The how is a little bit tougher. Čiže nepôjde tak ďaleko, aby odpovedal, sa zaoberal tou otázkou, prečo sú zázraky menej časté teraz, ako boli v minulosti, ale k tomu, že Biblia nehovorí o tom ako, tak nie je to pravda a treba na to, aby sme vedeli ako, alebo aby sme sa dopracovali k tomu, čo hovorí o ako, treba ísť trochu hlbšie. Pretože to prečo, to vysvetlenie prečo, je na povrchu aj ľahko dostupné, ale to vysvetlenie ako je zahrabané pod všetkými tými ostatnými faktami, tvrdeniami, príbehmi, čiže treba sa k nemu prehrávať. The children of Israel crossed the Red Sea. Izraeliti prešli cez Červené more. Veda úspešne vie vysvetliť, ako k tomu mohlo dojsť, ale nikdy nedá odpoveď, prečo zrovna vtedy, keď to potrebovali Izraeliti. Veda vie dať odpoveď, ako k tomu mohlo dojsť, ale nikdy nevie povedať, prečo, keď to potrebovali oni. Prečo sa to nestalo predtým, alebo potom, ale presne v tú chvíľu. Okay, the Bible says that a strong east wind, like a hurricane, uncovered a very shallow plateau that runs all the way across the channel. It is still there today. It is a completely natural phenomenon that they crossed the Red Sea. They were lucky. Čiže prečo sa píše, že prišiel silný Why hasn't the wind occurred again? Musím rožiť. That has never been exposed again. That has never been exposed. Wait for translation. Thank you. Takže prišiel ten silný vietor a umožnil im prechod po tom plitkom, po nejakej
pláni alebo vyvýšenine cez to more a tá vyvýšenina je tam ešte stále a je to vysvetliteľné, pretože ten jav sa ešte stále udeje z času na čas. Áno. Veda ale hovorí ako, ja som povedal, ako sa to stalo. How does it happen? But why? No question, no answer for science. Ale ešte chcel povedať niečo. Sorry. Veda vie povedať len, ako k tomu mohlo dojsť, ale nikdy nevie dať odpoveď, prečo zrovna v tej chvíli, keď to Izraeliti povedali, sa to stalo, ako prírodný úkaz. A na toto veda nikdy nebude dať vedieť odpoveď, že prečo sa to zrovna stalo vtedy, keď to oni potrebovali. Ani o týždeň, ani o deň skôr alebo neskôr. Čiže toto je na tomto zaujímavé. Nie ako sa to stalo, ale prečo sa to stalo. Čiže to som mal na mysli, že veda vždy hľadá odpoveď na otázku ako a Biblia alebo náboženstvo na otázku prečo. Bibliu naozaj veľakrát vôbec nezaujíma, ako sa to mohlo stať, ale dôležité je, prečo sa to stalo. Science explains why. Čiže veda vysvetľuje prečo. Why in just time? Science Right explains, time. science explains why. Čiže veda vysvetľuje prečo. It's man's attempt No, it is to called understand. Je to ľudský pokus vysvetliť It's prečo. man's attempt to understand why and how something came to be. Je to ľudský pokus pochopiť prečo sa niečo deje. Čiže veda ako odpoveď na prečo sa to stalo vtedy dáva pravdepodobnosť. Ale to, že sa to stane. Aká je pravdepodobnosť? For example, we may live in a multiverse. Možno žijeme v multivesmíre alebo multisvete. There may be an infinite number of cosmoses Možno existuje nekonečné množstvo svetov a vesmírov. with every variation possible. S každou možnou variáciou histórie, ktorá sa môže stať. And by odds, A práve tou pravdepodobnosťou náhodou everything will happen sooner or later. všetko sa stane skôr alebo neskôr. How do we know that multiverses exist? Do we have evidence of that? Máme nejaký dôvod, že tie multisvety existujú? This discussion is about you providing evidence to me I that want to- God has okay. made everything. I've been patient. Bol som doteraz... I want to go back to the longest day. I want to go back to the longest day. Go ahead. Okay, NASA has not found it. that's correct. Okay. But The longest day. Yeah, the one with the Chcem sa teraz vrátiť k tomu najdlhšiemu dňu, k tomu 24 And you were talking about secular sources. Hovoril si Okay. o svetských zdrojov. Yeah. And so if you read in the Bible where the sun stood still and looked at its position, it's described quite well in Scripture where the sun was in the sky in Israel. Keď si prečítaš Bibliu, tú sekciu, kde je to napísané, opisuje to presne, kde bola poloha slnka na tom čase. And you go around the world where these stories are. A keby si išiel okolo sveta, kde sú tie príbehy, The sky, the light it corresponds to their geographic location. So that if the event happened at night in a particular longitude, it was an extra long night. If the event happened during dawn or dusk, it was a long dawn or a long dusk. So it corresponds exactly, these stories correspond exactly to the culture as a function of its longitude. takže tieto príbehy korešpondujú v tých rôznych miestach, korešpondujú tej geografickej polohe, kde tie príbehy sú. Napríklad, ak tá poloha je na opačnej strane k tomu, kde Izrael, tak tam bola noc a tam máme príbehy o nesmierne dlhej noci. Alebo keby sme boli na správnom mieste, tak sú príbehy o nesmierne dlhom úsvite alebo západe slnka. Ak chceš teda svetské dôkazy k tomu. Stories is the operative word. Čiže príbehy sú
to slovo, z ktorého berú. I will finish. They didn't have newspaper. They didn't have newspaper. Musím to dokončiť. Oni nemali nejaké magazíny, nejaké správy. I have looked at your documentation. I have looked at it, and it is interesting. However, it is sadly very, very short of convincing proof. It needs to be much better developed. Maybe, it's interesting, maybe the proof is there, maybe, but it has been poorly developed and is not persuasive in the world. Čiže preštudoval si tie materiály, na ktoré sa odvolávajú, tie legendy a mýty, a že sú veľmi zaujímavé a tie dôkazy tam možno niekde sú, ale nie sú dostatočne rozvinuté alebo opísané, dovysvetlené, zdokumentované na to, aby stačili ako presvedčivý dôkaz. Because much more important is why, no how. Dobre, keby sme sa vrátili do súčasnosti. Pretože je podstatnejšie prečo pre tie príbehy nejaké, ale nie ako. Takže ja sa stále budem asi k tomu vrácať. Máme 120 rokov filmárov, fotografov a nejakých 200 rokov celkom slušne napísanej histórie. Bolo by možné z toho vytiahnuť nejaký solidný zázrak? Lebo ja som pozeral zázraky, čo sa bežne uvádzajú v literatúre, a to je, že X sa modlí k obrázku Y a vyzdraví. Môžem zaručiť, že keď sa budete modliť k pätníku na ceste, máte presne tú istú pravdepodobnosť, že vyzdraviete 1 milión, alebo tak. To znamená, ja sa pýtam, je dokumentovaný zázrak za posledných 200 rokov, fyzikálny zázrak? Nie vyliečenie chorého? Yes, there are documented miracles. People write books, their own personal story all the time. Áno, Just because... Áno, existujú dokumentované zázraky. Ľudia píšu svoje životopisy a svoje stretnutia so zázrakmi. Bavíme sa o zázrakoch, ktoré by videli všetci. Just because it's not in the Bible doesn't mean it's not a miracle. Len preto, lebo to nie je v Biblii, neznamená, že to nie je zázrak. Yeah. Lots of people have miracles. Are you going to tell them that they're wrong? Mnoho ľudí prežívajú zázraky. Prežívajú ich doma, súkromne. Let's see if there's any more questions from the audience. Nejaké otázky? Ak by ste mali? Okay. Dám otázku k tým 24 hodinom jasného svetla. Uniká mi tam termín času. Boli schopní oni ten čas už diferencovať a vymedziť, že to je 24 hodín, to je hodinový úsek. Na to narazujeme, ďakujem. Tá civilizácia rátala mesiace, dní, roky, bez problémov. A riadili sa podľa nich. Ja sa chcem spýtať, že či je zázrak zázrakom až vtedy, keď ho naozaj vidia všetci. Či súkromný zázrak, ktorý je zaznamenaný, povedzme, v lekárskej správe, či sa nemôže považovať za zázrak. Keď žena, ak môžem teda povedať, keď žena prelezená rakovinou, jej dávajú, povedzme, posledná kontrola už na dožitie. A namiesto toho, aby zomrela v danom čase, pretože tam už naozaj tá deštrukcia je taká obrovská, že už nič iné sa nepredpokladá, namiesto pohrebu ide na ďalšiu kontrolu a tam po rakovine nie je ani stopy. A je to jav, ktorý sa pravidelne deje s pravdepodobnosťou, ktorá je známa. Je to možné, že je to zaznamenané medzi prípadmi, kde veda úplne zlyháva. Ale veda nezlyháva. To je moderný mýtus. Veda pozoruje. Happened here. Že to, čo sa stalo tam, happened here. Sa stalo aj na Zemi. And there's not any craters here. A na tom mesiaci, tam v tých tmavých oblastiach nie sú žiadne krátery. There's fewer. It's younger. Much younger. Okay, so this happened relatively recently. Takže to, čo spôsobilo tie krátery, sa muselo stať relatívne nedávno. And there's so much extra gravity here. Extra mass. Extra mass. I just say gravity if I want. There's so much extra gravity here, stronger gravity, that it will crash spacecraft. Že ak teda poletí nejaká vesmírna loď, tak tam narazí.
would be impossible for the earth to avoid what happened here. Zem by sa nemala ako vyhnúť tej udalosti, čo spôsobila tie krátery. No matter what angle that this got hit or what its orientation was, this would have happened to the earth as well. Čiže bez ohľadu na to, ako by bol mesiac v tej dobe natočený alebo pod akým uhlom by ho to trafilo, Zem by sa tomu nevyhla. And so this idea that a meteor killed the dinosaurs is foolishness. A teda ten nápad alebo myšlienka, že meteor vyvraždil dinosaury, je hlúposť. This is thousands of times greater than a meteor that killed the dinosaurs. To je niekoľko tisícov násobne väčšie ako ten meteor, čo že vraj vyvraždil dinosaury. This would create a worldwide flood. Udalosť ako hento by spôsobila celosvetovú záplavu, potopu. And the materialist is required to deny it. A materialisti to musia popreť. But it happened. Ale to sa stalo. Because it happened here. Máme mesiac, na ktorom sa It happened here. It had to. A muselo sa to stať. It's logical. It had to. Astrophysics absolutely required. And so the biblical Genesis flood of Noah is true. A preto biblická potopa s Noémom je skutočná. And that means that the layers of the Grand Canyon and all the geology of the earth was not created over millions of years, but like that. Catastrophe. A to znamená, že keď toto je skutočné a pravdivé, tak všetky tie vrstvy a geológia Zeme, to, čo sleduje napríklad v Grand Canyone, ako je pásitovaný, sa nestalo, sú po celej Zemi, ale napríklad v Grand Canyone je to vidno dobre, sa nestalo počas miliónov rokov, stalo sa to tou udalosťou, nárazom. And that makes the Bible true. A to dokazuje pravdivosť Biblie. There is the magic book. A to je tá zázračná múka. So we win? I think we're finished. Thank you for helping. We're finished. You're traitor. So thank We you. know we're traitor. If there's no questions, if there's no Máte ešte questions. otázky? Niekto nejaké? Or statements, it doesn't have to be a There we go. question. Vyjadrenie? Ask him. Dobrá otázka. A na ňu odpovedať. Vzťah medzi objektmi v priestore. It takes time Vzdialenosť. to do this. Čiže trvá to nejaký čas priblížiť alebo It takes vzdialenosť. time to open my mouth and make noise. Trvá to čas, aby sme otvorili ústa a vydávali zvuky. It takes time for the sound to come to your ear. Aj cesta zvuku k tvojmu uchu niečo trvá. But if you do not have space Ale ak nemáš priestor and you do not have objects, a nemáš objekty, the relationship does not exist. tak nemáš ani vzťah. And therefore time does not exist. A preto ani čas neexistuje. Time is only the relationship between objects in space, distance, that's it. So if you don't have space and you don't have objects, you don't have time. And God is not in time and space. He created it. Čiže ak nemáš priestor, nemáš objekty, nemáš ten vzťah, vzdialenosti a pozície alebo objektov medzi sebou, tak nemáš ani čas a Boh je mimo priestora čas a stvoril priestora čas. Preto Boh nie je viazaný tým časovými a priestorovými reláciami vzťahmi. A nemôže byť ani stvorený tým A nemôže byť spôsobom. stvorený. Theory was quietly canceled. A preto teória veľkého tresku, tak ako sme sa učili, bola potichučky zrušená. It was replaced with inflation cosmology. Bola nahradená inflačnou kozmológiou naťahovania rozpínania. But they lied and they kept the Big Bang name. Ale klamali a ponechali si to meno Big Bang, veľký tres. And they said that the Big Bang theory has only been updated. A povedali, že tá teória veľkého tresku bola iba
updateovaná, nie zrušená a nahradená. Not updated. Nebola updateovaná. Canceled. Bola zrušená. Replaced Nahradená. with something totally different. Niečím kompletne odlišným. The Big Bang now expands a billion times a billion times a billion faster than the speed of light. Že terajší veľký tresk sa rozpínal rýchlosťou miliardu rýchlejšou ako je rýchlosť svetla. 26 zeros. 26 nul. Faster than the speed of light. Rýchlejšie ako rýchlosť svetla. The old Big Bang obeyed the laws of physics. Stará teória veľkého tresku dodržiavala, počítala so zákonmi fyziky. The old Big Bang expanded at near to the speed of light. Stará teória veľkého tresku, v nej sa vesmír rozpínal rýchlosťou blízkou rýchlosti sveta. Now the Big Bang theory says that it gets almost full-size universe in no time at all. A terajší veľký tresk tvrdí, že takmer reálnu veľkosť vesmíru sme dostali. It is totally 100% not scientific. Je to 100% nevedecké. It is strictly a miracle. Je to kompletne a úplne zázrak. And exactly what the Bible According to says. the Bible. Exactly what the Bible says, that God created the universe and then He stretched it out. That is the new Big Bang theory, what the Bible has already said. Čiže nový Big Bang, nová teória veľkého tresku tvrdí presne to, čo Biblia už dávno tvrdila, že Boh stvoril svet a natiahol. And it's a miracle that does not obey the laws of physics, because there's no such thing as a billion times a billion times a billion faster than the speed of light. It simply does not exist. A je to zázrak, pretože rýchlosť miliardukrát rýchlejšia ako rýchlosť svetla je nonsens. Proste nedá sa to dokázať. Je to nevedecké. And there's more, but I will stop. A je toho viac, ale už skončíme. Prosím vás ešte jednu otázku, chcem sa opýtať.